Čaute všetci. Pozývame vás na FIDAK športový deň. Slavia, 18.6. futbalové ihrisko číslo 1. Od 10. do 4. registrácia už o 9. Krosa, yoga a futbal. Tombola, výhry v súťažiach, detský program. Skákacie atrakcie, animátori, jedlo a bytie. Skrátka, všetko pre všetkých. Nezabudnite, vidíme sa na Slavii v nedeľu 18.6. FIDAK, it's up to you. Môže byť?